No čiže, ahoj, zdraví vás TNTF Studio pri našom ďalšom videu, tentokrát je to prvé svojho druhu. Je to totiž unboxing na RC ovládač Spektrum DX6i. Ako je tu napísané, je to 6 kanálový 2,4 GHz DSM-2 systém. DSM-2 to je niečo ako operačný systém toho ovládača, dalo by sa povedať taký mini operačný systém. Čiže konečne mi to došlo, objednával som to z Česka, pošta trvala asi 2 týždne, čo malo byť menej, ale nakoniec to bolo tak. Čiže to ešte vám ukážem. Toto je preklad user manuálu, preklad do češtiny, pretože to k tomu dodávajú, čo je celkom fajn, pretože vzhľadom na to, že originálny user manuál má cez 140 strán aj po anglicky, tak by som asi mal problém to všetko prečítať. To je super, toto bude na dlhé večery. Čítanička. No poďme sa pozrieť, čo je vnútri. Takáto veľká krabica. No čiže tu sú nejaké papiere. Najprv toto, neviem čo to je, to pravdepodobne keby ste to chceli reklamovať, ale to v mojom prípade dúfam nebude potrebné. Niečo také. Potom ďalej nejaký skrátený user manuál alebo nejaký popis vysielača. Tak by som to asi typol. No toto tu vyzerá na poriadnu knižku. Má to fíha, no je to teda poriadne hrubé. Má to konkrétne 138 strán, čiže poriadne veľa. Je to v angličtine, preto sa mi aj vyšiel ten český preklad. To si dáme zatiaľ sem, to je menej podstatné. No a teraz prichádzame k veci. Čiže toto je ono. That's it. Fíha, spiaca kráska. No, čiže to je ovládač. Zatiaľ v ňom žiaľ nemám baterky, ale mali by tam ísť klasické klasické AA baterky. Konkrétne sem, to sa otvorí, vložia sa baterky, hej, každému je to jasné. No, to zavriem, tie baterky ešte žiaľ nemám, musím ich kúpiť, ale to je jedno. Čiže takto, toto je páka plynu. Čím mi dávate vyššie, tým v podstate pridávate plyn. A toto je páka smeru, hej, to znamená doprava, doľava, doprava, dozadu, dopredu. Tento ovládač funguje pre vrtuľníky a lietadlá, pre modely vrtuľníkov a lietadiel. A ďalej je tu dosť veľa všelijakých zaujímavých prepínačov. Začína to trochu vyzerať ako ovládací panel lietadla. Tak sa mi zdá ich tu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. A tu je ešte o prepínač na zapínanie a vypínanie a trímy, ale to nerátam. Čiže celý ovládač sa zapína týmto gombíkom. Samozrejme nezapne sa, pretože tam nie sú baterky, inak by sa zapol tento LCD displej. Ten displej sa ovláda týmto, neviem ako to nazvať, rolovákom alebo prepínačom, ktorým rolujete, tým vyberáte a prepínate veci. A má dve úrovne stlačenia, do polky a celkom. Hej, čiže to je ovládanie displeja. Ďalej sú trímy. Čiže toto je trím plynu. Toto je trim výškovky, toto je trim smerovky a toto je trim krídeliek. To sú také v podstate vyrovnávače alebo niečo podobné. No, je tu veľa prepínačov. Toto je prepínač na spárovanie s prijímačmi, tento tu. Toto je prepínač na zaťahovanie podvozku. Pokiaľ máte model s zaťahovacím podvozkom, napríklad nejaké lietadlo, tak prepnete prijímač, prepnete prepínač a podvozok sa automaticky zatiahne. Čiže toto je prepínač, ktorý slúži na zapínanie a vypínanie krídeliek alebo klapiek. Tento tu vyzerá, áno, máme tu vtáky, dúfam, že vás veľmi nevyrušujú, ale myslím také vtáky, čo lietajú, nie také, čo robia pohlavný styk. Dobre, ale prejdeme ďalej k veci, lebo toto nie je to, o čom sa rozprávame dnes. No čiže, toto je na prepínanie medzi klapkami a gyrom, čo sú vlastne stabilizačné systémy. Vrtuľníky majú gyro, lietadlá majú klapky. No, toto je gombík, ktorý je veľmi záhadný pre mňa. Tajomná komnata, vôbec neviem, na čo funguje, musím si to naštudovať.
Toto je prepínač, ktorý tiež neviem, na čo funguje, čo je smutné, že som taký neoboznámený s tým, ale bohužiaľ až teraz mi to došlo, nestíham. No, toto je prepínač na mixy a toto je prepínač na, ako sa to volá, no, na mixy, ale na také zložitejšie mixy. Čiže, no to by asi bol koniec. Ešte vám zatiaľ položím sem. Ešte sa k tomu dodáva tento krásny oranžový prijímač od firmy Orange RX. Vlastne to treba spárovať, strčiť do nejakého modelu a ide sa lietať. No a to by asi bol koniec, no čiže to sa mi vážne páči. Som rád. Ešte sú tu nejaké drobnosti, ako bindkonektor a podobné veci. To vám ale... No, nebudem to radšej ani vytriasať, môžete toto vidieť. Tuto a tuto. Ešte toto sú nejaké prúžinky a podobné veci. To každý vie. No, tak to je asi... Ja by som povedal, že to je asi koniec, no. Dobre, čiže ahoj.